sa tak nedívať už na ten, vieš? Je to napíči, ale to sa ti povie. No. No. Dobre. Ten vršok začína vyzerať dobre. Nohy nevie pozovať. Ale... Dobre, otoč. Zozadu. Základný. Dá sa nepôjdeš ruky. Trošku sa dopredu postav, aby si netienil. Dobre. Si aj ten zadok, že ako to tam vyzerá. Čo to je jasné, to ukážem. To vie podporiť. Naťahuj. A ruky dole. Tak. Dobre. Štvrťobrat. A dám tú ruku pravú. Pod brucho a ľavú naťahni. Dobre. Všetko bolo dobre, len ruku daj pod brucho a tu natiahni dozadu. Do tricepsu. A rameno vytoč dozadu. Tak. A ruku ku sebe, ku telu. Pritiahni. Ku telu. Tak. A vystrihuj iba. A vystri. Tak. A drž. Dobre. Ešte otočiť. Dobre. Daj pózy. Dvojitý biceps spredu. Dobre. Široký chrbtový spredu. Dobre. Spravo ešte pol kroka dozadu. Tak, a tam stoj, tam je dobre svetlo. Dobre, otoč bok. Hrudník z boku. No, takto to poviem. Rameno dozadu naťahuj práve. V lopatke musíš otočiť, ale... A takto sa otoč celý. Naopak. Tak. A pritoč ku mne. Ku mne sa. Priklop. Tak. A otoč sa nazad zase ešte tam. Tak, dobre. To bolo dobre. Dajú ešte raz. Rameno dozadu a ideš. Dobre. Triceps. Ešte ak aj toto dobre zapozuješ, tak jednotka s hviezdičkou. No ja si myslím, že najlepší pokrok. Dobre. Zozadu. Dopredu sa postav o pol kroka ešte. Tak. Dobre. A daj. Dvojitý biceps. Tak, to valíka. To je... Ruky trošku otvor viac. Tak. A drž. Dobre. Široký chrbtový. Dobre. Bruchopás. Nohy. Naťahni hrudník do... Tak. Ešte naťahuj. Tak. A drž. Ešte sa naťahni. Vystri sa viac. Tak. Dobre. A teraz sa iba celý priklop. Tak. Menej. Dobre. A nohu vystri. Na ňu nezabudni. Nohy pozýva nám. Zatlač do nich. Dobre. Alebo tých hráčov nepozúj. Gorilu daj. To je krajšie. Gorilu. A ešte poď dozadu, lebo si tieníš a urob gorilu znovu. Dobre. Dobre, ešte lakte majú byť, zostanú tak, lakte dopredu pretlač. Tak, lakte iba. Tak.